Jeho hlas určite poznáte. Hovorí z rôznych filmov, seriálov či telenoviel. Prepožičal ho Drakeovi Malfoyi z Harryho Pottera, Semovi s pánovi Prstenov, ale aj Martimu z rozprávky Madagaskar. Má za sebou mnohé úspešné filmy, ktoré by mohol rátať na stovky. Podpísal sa pod najlepší dubbing v Strednej Európe na film Avatar. Je nielen cieľavedomým režisérom dubbingu, ale aj šikovným a akčným moderátorom v televízii Bratislava a už niekoľko rokov dokonca organizuje letné tábory pre deti na ktorých sa môžu naučiť práve dabovať. Mojim dnešným hostom je môj kolega Miško Domonkoš. Miško, ahoj. Ahoj Renátka. také krásne antre, wow, ako ďakujem. Ale mňa to samo prekvapilo, čo všetko máš za sebou. Mimochodom, ty máš na prvom mieste, to som si ja tak hovorila, že ako ťa uviesť, máš na prvom mieste herca, potom máš moderátora a ako posledného máš dubbingového režiséra. Čím sa cítiš viac? Mm, dobrá momentálne? otázka, dobrá otázka. Uh, ja sa cítim asi najviac moderátorom, aj to je vlastne dôvod, Fakt? prečo som tu medzi vami. A som rád, že mám tu možnosť zveľaďovať sa, zlepšovať sa. Uh -huh. Začalo to najprv tou réžiou, respektíve dabovaním. Od 12 rokov som začal dabovať. Postupom som vlastne, ako som absolvoval VŠMU, režiu uh -huh. dramaturgiu. Uh -huh tak som začal režírovať, ale keď som robil aj oslavy, e, dubbingové žúrky, herecké žúrky, tak vždy som vymýšľal vždy interaktívne si to veci. Moderoval, hej? Vždy som to moderoval a pripravoval a tí herci sa vždy tešili a to robí do Monkoš, idem na tú žúrku. Fakt? To, to, to bola zaručená ako naozaj akoby punc, že do Monkoš robí party, ideme na party. Stočenia z divadla a vtedy som si povedal, že prečo sa tomu nevenovať nejak už profesionálnejšie, mm -hmm. keď možno získavam nejaké skúsenosti, nechcem, aby bola nuda. No a tak sa to začalo otáčať, že režisérom stále som, ale aby som nebol iba taký ten no-name v škatulke, keďže mm -hmm. sa chcem venovať a rozveselovať ľudí a nielen rozveselovať, ale nejakým spôsobom ozvlášťňovať rôzne udalosti, tak už sa tam tlačí aj ten moderátor. Mm -hmm. Áno, a ty máš dokonca napísané, že si moderátor na mieru. Áno, áno. Čo znamená? Že viem odmoderovať od svadby až po detskej akcie úplne, úplne všetko, aj veľkých mm -hmm. festivalov. Čiže naozaj sa venujem všetkým možným akciám vidíš, to, ja som ťa doposiaľ vnímala predovšetkým ako hlas a ako režisera dubingu oveľa viac. Mimo potom už si to ty povedal, že ty dubuješ od 12 rokov, takže si si prešiel celú tú éru, vieš porovnať ten dubing, teraz ho priamo teda režiruješ. V čom bol iný v tých uh, 90. -tých rokoch? Určite bol iný v tom, že strašne pomaly sa robil. Uh, robilo sa to pff, naozaj nie, že na dní, ale niekedy na týždne. Jeden uh -huh. film, keď Poviem príklad. Dnes sa musí vyrobiť film za jeden deň. zo so všetkým. To nemyslíš vážne? Áno. Od začiatku rána vstaneme, je naplánovaný plán, začneme s malými, veľkými postavami, ako mm -hmm. to vychádza. Teraz je korona, takže je to problém. Mm -hmm. Robí sa každý do pasu. A potom to vlastne prichádza až do nejakých večerných hodín 8, 9, niekedy do 10, kedy už končíme, ide sa mixovať. A predtým sa to robilo na etapy. Do týždňa sa vyrábal jeden film. Mm -hmm. To znamená, tá technológia, technika nebola taká rýchla, nebolo to také akčné, zvukári mali naozaj obmedzené ruky. Mm -hmm. Naopak, teraz je to úplne o niečom inom. To znamená, strých, nástrých, naťahuje sa, tá replika vie sa skrátiť. Čiže tá interaktivita toho zvukára alebo aj tie možnosti mm. sú úplne niekde inde. Ako sa vyberajú ľudia do takého filmu, ako je Avatar? Ináč toto ma tiež prekvapilo, že tento film bol hodnotený ako najlepší dubbing v strednej Európe a ty si ho robil, to je úžasné. Ako si vyberal, ako ti hodnotia ľudí v Amerike? Je to ono veľmi prísne? Je to veľmi prísne, niekedy si naozaj nevieš ani e, nejakým spôsobom uzrejmiť, čo vôbec chcú. Čo mm -hmm. chcú od nás, alebo od tej, ktorej krajiny. Uh, pretože napíšu ti požiadavky, máš nejaké charakteristiky mm -hmm. na jednotlivé hlasy. Nevždy hlas je víťazstvo. Niekedy chcú komediálneho herca, komika, dramatického herca s hrubým hlasom. Niekedy chcú slávnu osobnosť, mm -hmm. čo je tiež problém, pretože slávna osobnosť neznamená, že vie automaticky dobre dabovať. Ale pri tom sme mali či šťastie, či som mal šťastnú ruku, či som trafil všetkých hneď súčasne naraz, lebo vyberal to a priamu dozeral na to James Cameron, ktorý to vážne. Áno, to vážne, ktorý nám aj napísal že naozaj je to jeden z najlepších dubbingov a my sme na prvú šupu vlastne vybrali všetkých 11 alebo 12 postav, ktoré sa vtedy kastovali mm -hmm. to bol naozaj prekvapivý výsledok v rámci toho, že vždy sa ti vrátia m niektoré hlasy preobsadiť m pretestovať dať ešte jeden Myslím. retest a tuto prišla nejaká informácia od nich. Schválený, výborne, môžete začať nahrávať. Sranda. Ja som sa práve chcela opýtať, že ako ty vyberáš ľudí. Ja obdivujem, ako ja som veľkým priaznivcom českého dubbingu. A... Prečo práve českého? To sa spýtam ja teba. <laughs> Milujem český dubbing, podľa mňa preto, lebo som na ňom vyrastala, mm -hmm. takže to je e, taká nejaká emocia. A e, nedávno som si uvedomila, keď som videla pána Štepničku a on vlastne e, dubuje Harrisona Forda, že veď sa on na neho normálne absolútne podobá. Mm -hmm. Vyberáš aj ty tak ľudí e, podľa vzhľadu? Fú, e, pýtaš sa ma na know-how, ktoré vlastne ani neviem, aké mám v sebe mm -hmm. od tých 12 rokov. Ak sa nad tým zamyslím, týmto spôsobom nie vždy je to pravidlom. Skôr by som povedal, že spájam hlas, charakteristiku a to, ako tých ľudí e, za tú dobu alebo za to obdobie poznám. Dynamiku toho človeka? Aj dynamiku, aj charakter. Pretože napríklad mnohí si nevedia predstaviť, keby si prišla a verím, že prídeš do dubbingového štúdia, mm -hmm. a kedy ja objavím v tebe aj to, že vieš robiť vrahyňu, vieš robiť... Prince, ja vieš meniť hlas na úplne iný charakter uh -huh. a to je vlastne to, čo mi rozširuje tú databázu, že viem, že uh, Renátka uh, je napríklad aj, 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 aj a mám vlastne 5 koloniek v hlave uh -huh. uložených, kedy viem, že nie je to iba bežný, krásny, uh, ľubozvučný hlas, alebo uh -huh. to zafarbenie toho hlasu, ale viem ťa napasovať do polohy dynamickej, rýchle ubehanej novinárky, alebo nejakej zachrypnutej, alebo psychovrahine. Uh -huh. Je to úplne ako naozaj rôzne. A, a ty takto pracuješ vlastne s tým človekom, hej? Áno. Každú sekundu sa napríklad mení niekedy aj nielen dynamika, ale aj ten charakter. A keď sa začínajú robiť také tie epizódky, tam je to najvtipnejšie a najzabavnejšie, uh -huh. pretože v sekundu alebo jednu slučku si uh, napríklad športovkyňa alebo redaktorka, moderátorka, reportérka a v druhej si napríklad obeťov a nejakého uh -huh. psychopata. V tretej si na rozlúčke so slobodou, kedy máš 3 promile v sebe a musíš uh -huh. zahrať opitu, naozaj opitu a naopak v ďalšej slučke alebo v inej sekvencii si uh, uplakaná alebo rozosmiatá mama. Už sa budem vedovať inej téme, ano? ale ešte mi nedá, aby som nespomenula, že ty si mm, robil dubbing aj nesputaného džanga, ktorého ja milujem, celkovo Tarantína milujem. Takže mi povedz, či s nejakým spôsobom, ako pristupuješ k Tarantínovi, hmm. k jeho filmom. Napríklad uh, k divokému džangovi. No. Uh, tam bola veľká dilema, kedy som asi prvýkrát v dubbingu zapracoval to, čo možno je charakteristické pre Slovensko, pretože uh, možno by som divákom uh, mal uzrejmiť to, keď nám príde uh, požiadavka alebo požiadavka pre mňa ako režiséra, musí tu byť mexický akcent. Španielský uh -huh. akcent. Neviem, ruský akcent. Pre Američanov je to OK, ale pre nás to nič nehovorí. To, že niekto uh -huh. bude mať španielský akcent. A, a tu som začal um, sa hrať s tým, že veď poďme urobiť akcent pre lokál Slovensko, východ, stred a západ. A tam to naozaj vyšlo. To znamená, že niektoré postavy sme dali naozaj s východňarským akcentom, a kde som vyberal doslova a dopísme na hercov, ktorí vedeli alebo sú pochádzajú z východu uh -huh. a nemali ten problém. Naopak uh -huh. sme vybrali potom hercov zo západu, zo Záhoria. A celkom to fungovalo a dostali sme v tomto zelenu, pretože pochopili aj to, že taká malá krajina takisto má nejaké uh, rôzne uh, nárečia a zvyky. Nuánsy. Mm -hmm. Nuánsy, ktoré, ktoré ten divák a slovenský divák viac pochopí, ako to, že sa budeme hrať, že toto je Španiel alebo to je Mexičan. Uh, ty už niekoľko rokov ale robíš aj detský tábor, kde sa detská môžu určite dápovať. V uh, tohto roku je to od 20. do 25. júla. Áno. Čo všetko na tom tábore detská môžu zažiť? Ako to prebieha? Naozaj všetko. Ono tým, že sa alebo v, už v názve je hviezdny dubbingový tábor, mm -hmm. tak v a priori, alebo prioritne dabujeme. Dabujeme rozprávky, ktoré si aj decka môžu vybrať. Mm -hmm. Mám na výber rôzne kategórie, tie, ktoré aj ak, aktuálne sa vysielajú v televízii, ktoré poznajú, na ktorých v úvodzovkách fičia. Mm -hmm. Ale takisto nie je to iba dubbing, pretože je to denný tábor. To znamená od rána, od 8, 8.30 začíname, končíme ešte o 16. a tá pozornosť, koncentrácia tých detí od 7 rokov, asi sama vie, že nie je taká ľahká ako pre dospeláka, teda. ale aj dospeláka udržať v takom tom móde, aby sa učil, aby skúšal, aby... Vy sa bavilo. viac menej celý ten čas učíte, hej? Nie. Mám to rozdelené tak, že do obeda uh, pripravujeme divadelné predstavenie, ktoré uh -huh. má premiéru, kde sa pozývajú rodičia, známi alebo tí, ktorí uh -huh. to chcú vidieť a vedieť. A po obede.. Uh, po obede, keď ideme na obed, začíname dabovať a ideme postupne. Učíme sa najprv spievať niektoré úvodné pesničky, ktoré sa aj nahrajú, uh -huh. zmixujú a takisto si vyberáme postavy a nahráme celú tú rozprávku. Ja neviem, keď má 20 uh -huh. minút, tak 20-minútová rozprávka bude nadabovaná od začiatku do konca všetkými účastníkmi tábora, ktorí to majú na pamiatku na celý život. Samozrejme, učíme sa, ako rozprávať so slovom, správať sa v štúdiu s mikrofónom aby naozaj boli použiteľní nielen do toho tábora, ale aj na ďalšie projekty. A naozaj je to v praxi presne, asi čo sa ma chceš spýtať, Áno. že prišiel nám francúzsky film uh, z jednej televízie, kde bolo asi 17 detí, malých detí a nájdete 17 detí, ktoré potrebujete dať na jeden mm -hmm. termín na hradích a tu som lovil naozaj v databáze všetkých hlasov aj, v, aj vďaka tomu detskému táboru, mm -hmm. že vedel som, tento to zvládne, tento je šikovný, tento už možno vyrástol, ale hlasovo je ešte fajn a zvládli sme to. Ale my máme pre vás ešte na záver ešte jednu výzvu. Môžete písať Michalovi buď na sociálne siete, alebo aj tu do televízie Bratislava, čo sa týka aj tohto hviezdného dubbingového tábora, ale môžete písať aj ešte kvôli jednej veci. Miško, povedz to ty. No, jedna vec je tá, že vymýšľame, alebo jednoducho pripravili sme si pre vás Projekt, kde sami môžu uh -huh. diváci alebo naši a vaši diváci uh, si vyskúšať nielen moderovanie, ale aj prácu redaktora a natočiť si uh, nakrútiť si vlastnú reportáž v teréne s kameramanom. Takže toto je taká tá výzva, kde sa môžu zapojiť naozaj všetci, ktorí si to chcú ano. vyskúšať. Ak máte chuť sa stať redaktorom, aj moderátorom, aspoň na jeden deň v televízii Bratislava, tak nám píšte na našu adresu, alebo priamo aj Miškovi môžete písať aj na jeho sociálne siete a my sa budeme tešiť na vás. Miško, ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne, Renátka, aj za spovedanie možno inej strany a takisto sa teším na ďalšie spoločné chvíle aj v rámci spolupráce v televízii Bratislava. Ďakujem.